Čau dámy a pánovia, v dnešnom videu vám ukážem, jak si stiahnuť rôzne mody na T-Launcher. Funguje to na obyčajných verziách, platených, a v dnešnom videu vám ukážem to na T-Launcheri. Je to pre Java, pre Bedrock Edition môžem ukázať v ďalšom videu. Ak bude veľmi veľa lajkov, tak to môžem ukázať. Alebo ak to bude minimálne 20 lajkov, dám video, kde sa dá urobiť text, ktorý bude visieť vo vzduchu. Dajte sa mňa like, odber a my začíname. Jak to spraviť? Prvé, čo robíte, pôjdete do Google alebo čo máte iné a napíšte mods for Minecraft Minecraft. Tu to je. Môžete kliknúť takých 7, ale môj obľúbený je Planet Minecraft. Na neho nekam linku v čate alebo v descriptione. Tak hľadáme mod. Mne sa páči tento Netherworld. Tento je môj obľúbený mod. Tak môžeme vidieť, do akej verzie. Napríklad tu je aj Fabric, Forge alebo Neoforge. Kliknite CurseForge alebo Modrind. Ja to už mám stiahnuté, takže iba to otvorím. Stiahnuté. A tu ako vidíte, je to tunak. To môžete urobiť ľahúčkom. Poďte do tohto Minecraftu a kliknete toto. Vás to prehodí tam, kde máte T-Launcher a všetky veci. Tu máte version, style loader, shader pack, saves, runtime, resource pack alebo moc. Ak mi budete minimálne 5 lajkov, dám resource packs. Jak to stiahnuť? Takže klikneme moc. Toto sú všetky moje mody. Ja to mám rád robiť tak, že to dáme na maximum, otvoríme Google, tu na to klikneme, dáme to takto a prehodíme to tu. Môžete to prehodiť sem a dať takú verziu, ako to tam píše. 1.21. Ideme sem, Forge 1.21, môj účet a zapnúť room. Ak nemáte T-Launcher, kliknite tam hore návod, ako ho stiahnuť. Nechám ho, aby ste mohli vedieť, ako stiahnuť T-Launcher. Takže čakáme. Vrátim sa vám vtedy, keď sa mi otvorí Minecraft. OK. Sa nám otvoril ten Minecraft. A teraz ideme kliknúť na moc a skontrolujeme, čo to máme. Toto sú všetky moje mody a tu je ten mod, čo sme si stiahovali. Netherworld blocks to Netherworld 1.21 podka 6. Ak vám to napíše crash, musíte vymážiť nejaký mod, lebo niektoré mody nemôžu byť nejakým iným modom. Kliknite done, single player, vyberete. Ja napríklad vyberiem Create New World. Teraz vám ukážem, jak to funguje. Dáme Creative a Create New World. Trošku počkáme.
OK, som sa už vrátil. A teraz iba ideme skontrolovať, či to funguje tak, ako sme to chceli. Písalo nám to tam, že... Poďme spieť, čo tam písalo, Netherworld. A ako, čo sa tam craftilo, a ako to všetko vyzerá. Takže, napíšeme give, Mirror, a treba nám Netherworld block. Dostali sme ho. Teraz nám treba give crafting, Mirror crafting table a ideme to skontrolovať. A predtým, ako to tam položím, nenabudni mi dať like, odber a ten mod funguje. V obyčajnom Minecrafte vám sa to nepodarí. A som či to funguje späť. Ale funguje. A to tam vrátime všetko späť. Zoberiem to všetko sem a sem. Vidíte, že tunak to by mohlo fungovať. Dostaneme 2 bloky späť a v obyčajnom Minecrafte vám to veľmi pomôže. Lebo ak nájdete obyčajný wallblock, môžete s ním robiť celých 9 netherworldov. Magic. Nemyslíte si? Dobre, boli ste na kanáli Tutorial Brothers. Dajte na mňa like, odber a my končíme. A nezabudni si ako kúknúť, ako si stiahnuť launcher. Čau, čau.